Som Jakub Tačín a posledné týždne cestujem po Slovensku, aby som hľadal poctivých slovenských podnikateľov a od nich zisťoval, ako sa dá u nás podnikať fair. Dnes idem navštíviť firmu, na ktorú som dostal tip hneď od niekoľkých ľudí. Okrem dobrých referencií ma však zaujali aj oblasťou, v ktorej podnikajú. Pohybujú sa okolo nášho kultúrneho dedičstva. A nezlaknite sa, prisám, že nejde o babiky zo Šupolia. Hovorí, že kým Slováci budovali Viedeň a Budapešť, menovite liptovskí a oravskí murári, tak nám tu Nemci stihli postaviť Banskú Štiavnicu. Treba povedať, že veľmi pekne, ale po rokov už tu vidno, že im to začína trošku padať, takže je to ideálne miesto pre podnikanie pre nejakého šikovného murára alebo tesára. Stavebná firma, ktorú idem navštíviť, sa zaoberá rekonštrukciami, ale nezateplili ešte ani jeden panelák. Kým normálny človek ide na slovenský hrad alebo zámok s foťákom, oni chodia s keľňou v ruke. Volajú sa Obnova SRO a už názov hovorí, že robia obnovu našich historických pamiatok. Rande som si dohodol so zakladateľom firmy, Mišom Hrčkom. Takže toto je to, kde to vzniká, hej? Áno. Tvoj stôl je ktorý? Môj stôl je tam za... Prišiel som ich navštíviť počas sezóny, keď majú najviac roboty, a tak celá firma bola v teréne. Aspoň ale neotravovali šéfa a ten mal čas venovať sa mojim fundovaným otázkam. Koľko ste tu už zachránili v Banskej Štiavnici, konkrétne v stavie? Tak to či nespočítam teraz takto narýchlo, ale mám takú teóriu, že buď budeš robiť v rámci jedného mesta všetko, alebo budeš musieť cestovať a môžeš si vyberať. Jasné. Kancelárie mali krásne, ale aby človek pochopil, ako obnova obnovuje, treba z nich odísť. Po prvú ukážku ich práce, na ktorú je Mišo pyšný, nebolo ani treba chodiť ďaleko. Takže kde sme teraz? Toto už je zrekonštruovaný dom, alebo teda ideme na toto pozrieť, alebo na toto? Toto už je dom, ktorý je rekonštruovaný pomaly 10 rokov. Dobre, a toto teda nie je pleseň ani nič, to tak má byť. To je teda tá staroba toho prirodzená, hej? Remeselnícky dom v Banskej Štiavnici je ukážkou toho, ako sa vieme správať k našim pamiatkam. V dobrom aj v zlom. Vlastne vidieť, že ten dom bol na odpis, on reálne aj bol na odpis, to znamená, že bolo naň vydané povolenie buracie a vlastne zmocnilo sa toho občianske združenie, získali financiu a kúpili dom a zachránilo ho vlastne do dnešného stavu. Dobre, a vy teraz vyrobíte napríklad, že toto. A toto je teraz dobré, hej, že takto to má vyzerať, toto je teda ten stav, lebo za toto by na Orave by si dostal asi celkom, že keby si toto spravil. No, my sme nerekonštruovali celý dom a participovalo to viacej remeselníkov. V podstate sme robili na tomto dome fasády, robili sme v interiéri niektoré omietky, niektoré práce s drevom, ale toto je taký vklad toho, že aby bolo vidno aj tie staršie vrstvy toho domu, aby to nezostalo také sterilné, novo pretreté všetko. Je to taký odkaz na históriu. Máme taký slogan, že pamätáme na pamiatky firemný a to je pre nás veľmi dôležité, že vlastne my sa snažíme pri akomkoľvek zásahu, ale či už je to nejaký fyzický zásah na tej pamiatke alebo iba plánovaný, akože v prvom rade sa spýta toto, čo to spraví s tou pamiatkou a až potom si zodpovedať ostatné otázky. Obnova má prsty v pamiatkách po celom Slovensku. V ďalšej stavbe sme teda museli nasadnúť do auta a trocha sa povoziť. Nerozmýšľal si nad tým, že by ti bolo lepšie to robiť niekde v meste, rekonštruovať umakartové jadra a tak, že by som ťa zavolal, keď si kúpim byt, že mi to tam spravíš? Ne, nerozmýšľal. Práve sa vyvážame na hrad Uhrovec. Minikvíz pre roduverných Slovákov. Hrad sa nachádza za A v okrese Banská Bystrica, za B v okrese Bánovce nad Bebravou, za C v inom okrese na B. Ak ste neodpovedali B, čo je správna odpoveď, tak ste tam asi nikdy neboli a to je škoda. Dopozerajte video a určite tam bežte. Z ktorého storočia je ten hrad? To je to isté ako tá pamiatka, čo sme videli v Banskej Štiavnici, že prešla vývojom. Aha. A v podstate má v sebe románske prvky táto stavba, ale vlastne osídlenie ešte staršie. A tu vidíš napríklad taký detail jeden a prvú našu prácu, kde vlastne tu táto brána absolútne chýbala, bola vysypaná dole do hradnej priekopy. A podarilo celá táto brána a podarilo sa vlastne tie prvky nájsť, zamerať ich, zdigitalizovať, spravili sme si nejaký 3D model z toho a vyskladala sa na novo brána na svoje miesto. Šialené celkom, nie? Hrad má podobný príbeh ako dom v Štiavnici. Pusnúca pamiatka, o ktorú oficiálne orgány dlho nemali záujem, sa začala dávať dokopy vďaka dobrovoľníkom a množstvu ich práce. Pod Mišovým dozorom som mohol prispieť svojou troškou aj ja. Tu vidíme staré pôvodné schodisko.
Takisto tieto zberníky vody, môžete sem vidieť, sú v podstate do veľkej miery pôvodné. Tu už vidno asi približne 6 mesiacov práce asi na tom je vidieť. Dobre, pán riaditeľ, čo ideme robiť? Budeme potrebovať, aby niekto vliezol dole a vytiahol si oťava. No, to niekto mám ide si ja, nie? Dobre, toto mám týmto nabrať? Tým. Sakra. A ten rebrík tiež nie je taký, že zomriem. Nie. To je celkom... Daj pomôžem ti. Nie, však ja to musím dobojovať. Hej, dobre. No. A teraz si vlastne zoberieš túto maltu, ktorá tu je. Nájde si nejaké miesto, že kde ju chceš dopraviť a vtlačíš ju tam. Týmto spôsobom. Vlož si tam najskôr maltu. Je to dôležité kvôli tomu, že keď sa vyplaví táto malta z líca, toho múriva, tak potom to múrivo sa začne stláčať na jednej strane viacej ako na druhej a môže hroziť to, že celá tá stena spadne. Nemám to v ruke ešte, musím to chytiť do rúk. My sme na tento kameň som celý aj zašpinil, ale tak asi keď to človek chytí do rúk, ten skill v tom, tú zručnosť, tak to môže byť celkom... Vlastne nič, to môže byť celkom také, že keď mám robiť 3 steny, tak neviem, či by som sa úplne bavil na tom. Ale tá zodpovednosť, že zachraňujem hrad, je pritom úžasná. Toto takto má vyzerať, lebo to som teraz úplne zakryl ten kameň, že som to vlastne úplne, ale si na dobrej ceste. Dobre, to taký falošný kompliment, ale mne nevadí, asi to vážim aj tak. Sranda táto práca, robíte niečo na novo a pritom sa snažíte, aby to pôsobilo, že to tu je celé stáročia. Plastická chirurgia naopak. Tu keď sa pozrieš na prvý pohľad si nevšimneš vlastne, že tieto vrstvy, že to sú podchytené omietky doplnené a majú veľmi podobnú farbu. Aha. Má to ešte aj tú istú štruktúru, tie ťahy. A vlastne všetky omietky až do vrchu sú urobené nami. Tu bolo lešenie? Najzákladnejší spôsob obnovy pamiatok mám naštudovaný, čas posunúť sa o pár levelov vyššie. No, prešli sme do tejto miestnosti, kde vlastne sme robili najväčší zásah na tomto hrade. To znamená, že toto je hlavná palácová miestnosť s priehľadom do krajiny. Sú zamerania a fotografie zo 70. rokov, keď tá klenba mala v strede túto takúto maličkú dierku. A my keď sme k nej prišli, tak v podstate boli zachované len zvyšky zhruba 1,5 metra od múrov a vlastne všetko, čo je na nami, bolo vypadnuté. To znamená, že v spolupráci s nadáciou, ktorá pôsobí na tomto hrade, sa podarilo vytvoriť takú podperu, taký ramenát a celú tú klenbu vymurovať normálnym tradičným spôsobom naspäť. Ešte pár stropov by sa tu dalo urobiť, ale rozhodol som sa, že radšej ako hrad zachránim pár ľudských životov a na nič nesiahnem. Keď sa nemi ide lepšie. A keď je k tomu ešte pekný výhľad, tak máme ideálnu možnosť s Mišom zosumarizovať deň a porozprávať sa, ako vidí podnikanie on. Po koľkých rokoch si už tak povedal, že už to nie je také podnikanie, iba že z ruky do huby a stále si odtrhať, hej? Ešte určite to nebolo spojené s tým, že kedy firma najviac zarábala. Lebo keď sme najviac zarábali, tak ja som sa cítil asi najhoršie, lebo som behom jedného dňa musel obehnúť 3 stavby a nebolo to dobré a ani dobre tie stavby nedopadli. To znamená, že doby, keď som robil 16 hodín denne, každý deň pomaly, tak to bolo asi najhoršie obdobie. Teraz mám ten pocit, že nemáme sa kde naháňať, že robiť si veci, budovať to na dlhodobých partnerstvách. Toto je možno aj jeden z príkladov hradu Hrovec, kedy nie každý rok tu realizujeme nejaké práce ako firma, dodavateľský, ale aj napriek tomu sme s tou organizáciou takmer každý rok robili nejaké projekty ozaj na dobrovoľníckej báze. Tým robíte aj veci zadarmo, keď niektorý rok to tam nejako úplne nevidie, alebo že nebola uhradená faktúrka, balíme lešenie a sme preč. Máme niekoľko prípadov, keď práve občianskym združeniam čakáme aj niekoľko rokov s vyplatením faktúr. Takže je to o takej vzájomnej lojalite, že pokiaľ my vieme podržať toho partnera, tak predpokladáme, alebo je to väčšinou aj tak, že ten partner nás podrží v budúcnosti, že bude s nami spolupracovať dlhodobo. Je dobre mať dlhodobé partnerstva, aj za cenu toho, že nie každý rok je to úplne terno, čo sa týka biznisu. Keď počúvate Miša, uvedomíte si, ako človeka dokáže ovplyvniť jeho práca. Kedysi sa hrady stavali celé 10 ročia a dokončovali ich právnuci tých, ktorí so stavbou začali. A podobne je na tom aj Mišo.
Často sa púšťa do projektov, ktoré naplno ocenia až generácie, ktoré na dejepise budú odpovedať z histórie Facebooku. Pri takomto druhu podnikania vám nezostáva iné, ako uvažovať v dlhších horizontoch. V krajine, kde ľudia často podnikajú tak, ako by nebol zajtrajšok, mi to príde osviežujúce. A jeden z mnohých spôsobov, ako to robiť fair.